Dobre, má ešte Monika nejakú otázku? Pán v maskáčoch. Prišiel z boiska. Nejde? No, dobre, už je to. Pán Matovič, môžem sa niečo opýtať? Samozrejme, od toho sme tu. Slovensko, koľko má ľudí? 5,4 milióna. 5 miliónov 423 tisíc. Výborne. Sa mi zdá. Koľko prezidentka bere plat? Zdá sa mi takých 15 tisíc. Poľsko, koľko má obyvateľov? Myslím, že 38 miliónov, ale výborne, Ukrajinca je možno 40 miliónov. Tak, dobre. Koľko má poľský prezident plat? Určite menej. Necelých 5 tisíc eur. Ďakujem, dovidenia. Ďakujem pekne za skúšku.